Milí bratia a sestry, všetkých vás srdečne vítam i v tomto zhromaždení. A na začiatok nášho zhromaždenia začneme spievať pieseň číslo 308. Budeme spievať pieseň číslo 308. Postaneme, prosím vás, a vyprosíme si Božie požehnanie a potom by som prosil brata Julka o úvod k modlitbám. Nebeský Oče, ďakujeme Ti za nové ráno, novú milosť, za to, že môžeme byť v Tvojom dome a vyprosujeme Tvoje požehnanie pre nás, Hospodine, aby všetko, čo bude povedané, bolo povedané podľa Tvojho slova na Tvoju oslavu, Hospodine. Ďakujeme Ti, že môžeme byť tu a očakávame na Teba.
na Tvoj dotyk, Hospodine, na Tvoje povzbudenie a na všetko, čo je treba nám, Oče. A tak sa do Tvojich rúk kladieme. Amen. Prekrásna pieseň, ktorou sme začínali a súčasne povzbudením pre naše srdce. Vyznanie, nevidíme ťa, nebeský Oče, ale ty si prítomný medzi nami. Si bližšie, ako si to rozumom vieme zhodnotiť, vyhodnotiť, ďaleko, v nedohľadne a predsa tak blízko, v mojom srdci. A môžeme otvoriť Božie slovo z epištoly Filipenom. A v tej druhej kapitole známe slova znejú takto. Môžeme povstať. Ak je tedy nejaké potešenie v Kristovi, ak nejaké povzbudenie lásky, ak nejaké účastenstvo ducha, ak nejaká milosť, alebo srdečná sústrasť a zľutovanie, to robte a naplňte moju radosť. Posaďme sa, bratia a sestry. To je slovo, ktoré nás osloví v tej hĺbke našich bytostí a páči sa mi tento spôsob, akým apoštol Pavel zrejme aj do takej nepríjemnej situácie medzi ľuďmi začne otázkami. Ak je nejaké potešenie, ak je nejaké povzbudenie lásky, nejaké účastenstvo ducha, nejaká srdečná sústrasť a zľutovanie, no tak keď to svojou vierou ste už zažili veľakrát vo svojich životoch, že je ešte niečo iné ako tie pnutia a to nedorozumenie, ktoré pokušiteľ aj medzi Boží ľud vnesie. A takže počujeme evanjelium a počujeme do toho ten tichý, nežný hlas Boží, ktorý nám to tak pritvrdí a povie, áno, je niečo viac ako to ľudské, čo žijete, čo vidíte v spoločnosti okolo vás. Dnes tá konšpiračná atmosféra medzi ľuďmi, závisť a zloba potom, niekomu závidíš, že je krajší, že má viac, že je výrečnejší, ale závisť sa vkráda aj medzi Boží ľud v inej podobe, ako je to vo svete, ako je to medzi ľuďmi, u ktorých to vyústi do zloby a nepriateľstva, a tých rečí, a dokonca múdri novinári sa nevedia niekedy, na ktorú stranu sa pridať, kde povedať svoj hlas. A je to také rozhádané. A tu v prítomnosti Božej apoštol nám povie aj teraz v našom krúžku, ak je nejaké potešenie, ak nejaké povzbudenie v láske,
nejaké účastenstvo ducha, nejaká srdečná sústrasť a zľutovanie. Tak poďme do toho. A modlitby, tie sú práve takou štartovacou príležitosťou pre naše vnútro. A napriek tomu, že sa nám niekedy ťažko vstupuje do modlitby, oslovme prítomného nebeského Otca medzi nami. A dočítam ten text a budeme sa modliť. Takže ak toto všetko je, a vy to svojou vierou môžete nielen odsúhlasiť, ale áno, Pane, ideme si to teraz vyskúšať. A ideme si to vyskúšať v Tvojej prítomnosti a ideme na Teba zavolať. A apoštol teraz, to je dobre počuť, čo robí poslušnosť. Keď my, ako Božie deti, poslúchneme kazateľa, ktorý nám káže Božie slovo, ktorý nás volá do prítomnosti Pánovej. Ak poslúchneme ten tichý hlas Ducha Svätého, ktorý sa nám prihovorí ráno, keď sme mali otvorené Božie slovo, tak viac ako radosť a pokoj, ktorý získame vo svojom srdci, je, že ho udelíme môjmu bratovi a sestre. A Pavel to povie, keď toto je, ak je nejaké potešenie v Kristovi, tak naplňte moju radosť. A snažte sa. A proste o to, aby ste boli jednomyselní. A nerobili podľa svojej mysli. Ale jednomyslite. Jednu jedinú lásku vo mne môžete zažiť a byť ako jedna duša, aby ste boli jedna mysel. A teraz do toho príde pokušiteľ a poznáme tie jeho chytrácké a veľmi také rafinované vstupy do tohoto, čo sme teraz už počuli. Ale on príde a urobí zádrapok, aby ste mohli niečo robiť zase so svárou, svárlivosti, z márnej chvály, zo ctižiadosti. Nie. Nerobte tak. Ani z márnej chvály, ale v pokore majte jedný druh za vyšších od seba. Nehľaď každý len na svoje, ale každý aj na to, čo je iných. Drahí bratia a sestry, a tu sa to učíme. A modlitba a spoločné modlitby nám otvárajú ten Boží priestor a Boží svet, a my vidíme medzi rozhádaných ľudí vonku a niekedy aj ako nás pokušiteľ zviedol na miesto, o ktorom by sme nikdy v takejto chvíli utíšenia nemysleli, ale on nás tam postrčí aj vtedy. Pane, chceme sa držať Teba, chceme teraz aj v našich modlitbách Ťa chváliť uprostred nás, a prosiť o múdrosť a silu, aby sme v čase pokušenia zostali ľuďmi, ktorí naplňajú Tvoju vôľu a Tvoje slovo. Postaneme a prosím, modlíme sa nahlas. Thank you.
naša výsada, drahý spasiteľu, vložiť sa do tvojich rúk. A teraz, keď môžeme v tichu svojich srdc, ale aj nahlas vysloviť prosbu, tak aj naša prosba k tebe znie, aby vo všetkých pokušeniach a zvodoch, ktoré budú prichádzať do nášho života, sme včas obrátili svoje srdcia k tebe. A i na túto chvíľu modlitieb sa rozpomenuli, že sme ako spoločenstvo boli zjednotení v prosbách za tvoje víťazstvo nad našimi drobnými i väčšími pokušeniami. Tak ti ďakujeme, že sa môžeme tešiť na život tvojich víťazstiev a dokázať, že nielen veríme, ale aj odovzdávame tú radosť z víťazstva viery vo svojom srdci. Odovzdávame bratom, sestrám okolo nás. A určite si to všimnú aj naši blížni naokolo. Pane, o to chceme prosiť a ďakujeme, že smieme vo viere sa vydať a očakávať na tvoju prítomnosť. Lebo si s nami nielen v shromaždeniach, ale si s nami každý deň, drahý Pane. To si chceme potvrdzovať a overiť aj budúce dni. Ďakujeme za to. Amen. Môžem dať tú ďalšiu pieseň, brat Peťo? A potom... Koľko to je tam u teba? Ty máš ten mysle. Ale môžeme aj 85, prepáčte nám tieto improvizované vstupy. Takže opriprav sa Božiu. Je blízko ženich, kde li buď. 85. Thank you.
Tak ďakujem bratu Julkovi, že tak okamžite zareagoval i na modlitby. Mali sme mať tu brata iného, ktorý by nám slúžil k modlitbám, tak ďaká Bohu za brata Julka, jeho okamžitosť. A ja som tiež navrhoval len dve piesne, tak teraz som taký rozhodený, brat Julko, nájdi tú tretiu na záver potom. Dobre. Treba nájsť. Takže dobrá pieseň to Boha, ďaká Bohu za to. Pán Ježiš, príde si po nás. Výborná, úžasná pieseň. Keď sme šli dneska do zhromaždenia, tak sme videli Košice značku, Bratislavu značku, Martin značku, Žilinu značku. A tak si vravím, no, je sťahovanie národa, tak určite, ja dúfam, že budeme mať nejakú návštevu v zhromaždení. A pozerám, žiadna návšteva není, iba je návšteva z Liptovského hrádku. A to je úžasné, máme návštevu z Liptovského hrádku, tak vítame drahá Zlatku medzi nami. Takže trafili sme sa, Ivet, máme návštevu, dobre, ďakujeme Pánu Bohu za to. Bratia, sestry, dneska by sme mali mať zborovú hodinu, tak skúsime ju aj mať hneď po zhromaždení. Kým je ešte táto situácia, že ju môžeme mať, tak by sme to chceli využiť a mať tak zborovú hodinu. Ďakujeme Pánu Bohu za to, že tu môžeme byť. Ja s oznamou nemám žiadne, len že sa vo štvrtok schádzame cez internet o 6. hodine. Môžete sa zapojiť, ktorý by ste chceli. Jednoducho vôjdete do našej web stránky a potom si tam nájdete pripojiť sa vavrišovo.baptist.sk a pripojiť sa o 6. o štvrtok o 6. sa môžete pripojiť na biblické štúdium, aby tam s nami. No a ak Pán dá, tak zase sa potom stretneme ešte o týždeň v nedeľu. Nemám žiadne pozdravy. Ak by niekto mal nejaké pozdravy, tak môžete to teraz vyriadiť. Pozdravuje Daniel Hisek s Blážom. Ďakujeme, ďakujeme. A v nedeľu je prvá nedeľa, budeme mať večeru Pánu, že? V nedeľu je prvá nedeľa, tak podľa tých opatrení a všetkého by sme mali, podľa tých, budeme mať večeru Pánu. A brat Janko Šerfa, ďakujeme, ďakujeme. Tak vyprosíme si Božie požehnanie a som rád, že môžeme byť v dome Božom. Môžete sedieť, bratia a sestry, zostaňte sedieť a vyprosíme si Božie požehnanie. Náš nebeský Oče, bola by to katastrofa, keby sme boli v Tvojom dome bez Teba. Je to úžasné, že Ty si nám dal Ducha Svätého do nás. Ďakujeme Ti za spasenie v Pánu Ježiši Kristu a ďakujeme Ti za to zasľúbenie, že 10 dvaja alebo traja zídu v Tvojom mene, Ty si uprostred nich. Ďakujeme Ti, Oče, že Ty chodíš a prebývaš vo vnútri veriaceho človeka, že si si v ňom urobil svoj chrám. Ste chrámom Ducha Svätého. Ďakujeme Ti, Oče, že tu môžeme byť. A tak vyprosujeme Tvoje požehnanie a Tvoju moc medzi nami. Amen. Bratia, sestry, nájdite si z Evanjelium Jána 11. kapitoly. Evanjelium 11. kapitola, Evanjelium Jána 11. kapitola a budeme čítať od 23. verša. Tak teraz môžeme k čítaniu Božieho slova postať. 11. kapitola, Evanjelium Jána 11. kapitola od 23. verša. A Ježiš jej povedal, tvoj brat vstane. A Marta mu povedala, viem, že vstane pri vzkriesení v posledný deň. A Ježiš jej povedal, ja som vzkriesenie i život. Ten, kto verí vo mňa, aj keby zomrel, žiť bude. A nikto, kto žije a verí vo mňa, nezomrie na veky. Či veríš tomu? Riekla mu, áno, pane,
ja som uverila, že si ty Kristus, ten Syn Boží, ktorý má prísť na svet. Toľko z Božieho slova. Posaďte sa, bratia a sestry. Milí bratia a sestry, sám neviem, ako mi to pôjde, ale chcem byť sám sebou a chcem vám ukázať, čo Pán Boh položil na moje srdce. Viete, že teraz sme v sviatkoch. Pamiatka zosnulých a potom sú všech svätých. Pamiatka zosnulých a všech svätých. A ja by som, takže keď ľudia pôjdu na hroby, pôjdu do cintorínov, tak si budú spomínať na pamiatku zosnulých alebo všetkých svätých. A viete, že aj ja som včera zašiel na cintorín a ja som bol na cintoríne a prešiel som sa po cintoríne a áno, zastavil som sa i pri hrobe maminky a ocka. A u nás v dome boli dva obrazy, hneď v chodbe. A ten jeden obraz bol, čo mám činiť, aby som bol spasený? Takže každý, kto prišiel do nášho domu, si mohol ten obraz hneď prečítať, lebo vstúpili a na čelnej stene v chodbe bol, čo mám činiť, aby som bol spasený? A hneď vedľa na druhej strane steny bolo napísané, ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený ty aj tvoj dom. Toto je odkaz mojich rodičov. Toto je Boží odkaz v Božom slove. Čo mám činiť, aby som bol spasený? Spasený, aby som bol zachránený. No a teraz máme tieto sviatky, kde si spomíname na našich zosnulých. Ale keď idete na cintorín, tak bratia, sestry, či chcete alebo nie, musíte rozmýšľať o smrti. Smrť je to oddelenie. A vaši milí, ktorí vás predišli, tak sa oddelili od vás. Ste oddelení, nemáte ich už. Zomreli, oddelení. A ja budem teraz behať hore, dole, dúfam, no musí to takto byť. Ja viem, že to vysielame aj cez internet a ten hlas nebude počuť, ale hovoríme k sebe, k zboru, ale aj k ostatným. Bratia, sestry, aby sme porozumeli smrť, alebo milí priatelia, ktorí nás počúvate cez internet, aby si porozumel o smrti, musíš porozumieť o živote. Ak chceš porozumieť, čo ťa čaká, tak musíš pochopiť, ako žiješ, čo žiješ a čím si. A tak... Ja vám tu napíšem, bratia, sestry, smrť. Smrť je nič, nie je príjemné. Nič, tam nie je príjemné na smrť. Toto je veľmi dôležité, bratia, sestry. Je to sviatky, ale v skutočnosti som sa zamyslel, že je to neuveriteľné dôležité pre každého. Aby či smrť. Narodili sme sa a či to chceme alebo nie, konečná fáza života je smrť. Zomrieť. Ale aby sme chápali smrť, musíme chápať život. Život. Bratia, sestry, a kto nám povie o živote? O živote nám môžu povedať doktori, o živote nám môže povedať veda, dokonca aj filozofovia nám môžu hovoriť o živote, ale kde najlepšie sa dozvieme o živote? V Biblii. A Biblia hovorí, že Boh stvoril človeka. Človek. A ako ho stvoril? Na svoj obraz. A v Biblii je napísané, že človek má ducha, že to je duch. V Biblii je potom písané, že človek má dušu. A ducha nevidíte, dušu nevidíte, ale o treťom vás nemusím presviedčať. Telo. A vy si poviete, čo nám ty tu vymýšľaš? Je tu pamiatka zosnulých.
alebo všetkých svätých budeme. Duch, duša a telo. Takto to určil Boh. Takto to určil Boh. Duch, duša a telo. Ako som povedal, o tele nás nemusí nikto presviečať. Je to viditeľné, vidíme, že ste tu. Ak si myslíte, telo čo? Telo žije. Ak si myslíte, že nežijete, tak sa ušipnite, cítite bolesť, žijete, strčte si pierko pod nos a zistíte, že dýchate, ste tu. Ste boli narodení, žijete a ste tu. Každý jeden z nás má počiatok. Počiatok od Boha. Stále pamätajte, že dneska je, máme si spomínať na zosnulých, alebo tam druhý sviatok určili všetkých svätých, ale tu sa jedná o živote a dokonca o tvojom živote aj. Čiže žijeme. Boh nás stvoril. Každý jeden máme začiatok. Život. To je môj život, to je tvoj život, sme boli započatí. Boh nám dal ducha, dušu a telo. Ducha, dušu a telo. Tak sa sústredme na naše telo. Boh to tak učí. A čo hovorí Boh o duchu? Keď človek zomre, duch sa navráti k Otcovi. Duša. Čo hovorí Boh, čo hovorí Biblia o duši? A čo by získal človek, keby aj získal celý svet a svoju dušu by stratil? To je hrozné. Ty ju môžeš stratiť. Ale ako? Čo to myslí Biblia, že ju môžeš stratiť? A telo? No čo o tele? Čo nám Biblia hovorí o tele? A telo je? Prach. Telo je prach. A na prach sa obráti a ide kam? Do zeme. Telo ide do zeme. Toto je prach, na prach sa obráti a ide do zeme. Ako si sa narodil, tak ako dýchaš, ako kráčaš, ideš fyzickej smrti. Ako by som to napísal? Cieľom tvojho života je fyzická smrť. Ako sme sa k tomu dostali, že je to tak? Keď Boh stvoril Adama a Evu, tak to tak nebolo učené. Boh ich stvoril duch, duša, telo. Ale prišiel hriech. A v Biblii je napísané, budeme to vo štvrtok pokračovať, a vo štvrtok si do týchto dáme biblické verše, aby ste si nemysleli, že toto som len tak. Biblia hovorí, tak ako skrze Adama prišiel hriech na svet, tak skrze druhého človeka, Ježiša, prichádza skriesenie. Skrze Adama prišiel hriech na svet. A tu na telo sa stalo telo prach. Boh povedal, Satan povedal, ale keď ochutnáte, budete ako bohovia. Nezomriete. Nezomriete. Adame vás hrešili a zomreli. A Biblia hovorí, že každý jeden z nás sme zhrešili proti Bohu. Pretože sme zhrešili, tak sme sa oddelili od Boha. Hriech je priepasťou medzi nami a Bohom. A takto každý človek, ktorý sa narodil, Biblia hovorí, že sa narodil v čom? V hriechu. To nevymažeme, to je v Biblii napísané. Keď si sa narodil, narodil si sa v hriechu. No to je povzbudivé, čo? To je povzbudivé, keď niekomu napíšete, tak si sa narodil v hriechu. Polovica sveta sa nahnevá, čo to máte za učenie? Čo to tá Biblia tak hovorí? Ty si zhrešil, Adam a Eva.
hriech prišiel medzi náš vzťah a Boží vzťah. A hriech Boh je svätý, nemôže prijať človeka hriešného. My ani jeden z nás sa tohto, od tohto sa nemôžeme oddeliť. Tu žijeme. Žijeme v hriechu. Iba deti, ktoré nevedia, tak ako Adam a Eva, ktorí vtedy neboli pod zákonom, nevedeli, čo je dobré a zlé. Ale keď si ty, ktorý vieš, čo je dobré a zlé, si hriechu. Máš dedičný hriech po Adamovi a Eve. Toto je napísané v Biblii. Toto je napísané v Biblii. Boh dáva Izraelcom zákon, 10 Božích prikázaní. Boh chce z Mojžiša. Izraelci toto sa snažia dokonať. A teraz prichádza, bratia a sestry, v tomto živote, ktorý aj vy žijete, tak prichádza jeden nábožný človek. A to nám hovorí, že náboženstvo, nábožnosť ti do neba nepomôže. Viete, ktorý to bol ten nábožný človek? Nikodémus. Tento človek v období tomto, ja neviem, koľko máš rokov, ale Nikodémovi bolo povedané, Nikodém povedal, Ježišu, vieme, že si od Boha. A Pán Ježiš mu povedal, Nikodém, ak sa chceš dostať do Božieho kráľovstva, musíš sa čo? Narodiť znova. No o čom to rozpráva? Tu je telo, Nikodému žije, musíš sa narodiť znova. Narodiť znova. Niekto, každý na tomto svete vidí, každý človek, že bez narodenia znova ťa čaká smrť. Naše telo ide dole vodou a ťa čaká ťa smrť. To je smrť telesná. Keď Adam a Eva zhrešili, Boh im povedal, zomriete. Ale Satan povedal, ale kdeže, nezomriete. Ale áno, zomriete. A každý jeden človek, pretože sme poznačení hriechom Adama, zomierame. Ale nie len, že zomierame, bratia a sestry, telesne, ale zomierame aj tu. Duša. Kam pôjde tvoja duša? Biblia hovorí, že duša je večná. Biblia hovorí, keď učeníci prišli a radovali sa, Pane Ježiši, aj démoni nás poslúchajú. Aj démoni nás poslúchajú. Máme tu silu, dal si nám to. A Ježiš im hovorí, neradujte sa z toho, že vás aj démoni poslúchajú. Radujte sa, že sú vaše mená napísané kde? V nebesiach. A kedy, bratia a sestry? Po smrti sú naše mená zapísané v nebesiach. Alebo počas života. Počas života. A preto Pán Ježiš hovorí Nikodému, Nikodémus, musíš sa narodiť znova. Tvoja duša, Nikodémus. Ako? Nikodém sa pýta, tak mám zvojsť do tela svojej matky? Nie, to nemá nič spoločného s telom, Nikodémus. To telo je hriešne. Ja som zomrel za tvoje hriechy, je hriešne, ale to telo zomre. To telo zomre, bude na cmiteri, ak nepríde Pán Ježiš Kristus počas tvojho života, tak bude na smrti. A toto telo, Nikodémus, pôjde do prachu. Ale duša je večná. Duša je večná. Čo sa stane s tvojou dušou? Preto Pán Ježiš hovorí, Nikodémus, ty sa musíš narodiť znova. Dvakrát sa narodiť, už nemá miesto. Viete, aké je dôležité dvakrát sa narodiť? Je veľmi dôležité dvakrát sa narodiť, nie len raz, ale aj druhýkrát. Keď Ježiš hovoril s Nikodémom, Nikodémus, do Božieho kráľovstva sa dostaneš, jedine keď sa narodíš znova. Keď príjmeš ma ako svojho pána a spasiteľa, ako svojho kráľa, to je narodiť sa znova. A tu naša, i keď sme boli oddelení od Boha, našim hriechom,
Vy viete, že Biblia hovorí, že budeme mať nové telo. Ale duša je večná. A keď duša je večná, kde tá duša končí? Kde tá duša končí, keď je večná? Ak človek sa nenarodí znova, duša zostáva v hriechu. Je oddelená od Boha. Je oddelená od Boha. A Biblia nazýva, my to máme v slovenčine, peklo. Iných, keď idete do gréčtiny alebo niekde inde, tak zistíte, že to je miesto bolesti. Čiže v Slovensku, keď máme, či to je peklo. Takže finálne peklo, moji zlatí, bude až pri druhej smrti. Takže to vám chcem povedať. Duch ide k Bohu, duša je večná, telo ide do zeme, ale, bratia a sestry, keď sa narodíš znova, duch a duša idú zase spolu. Ako to vieme? Ako som sa modlil? Pane Ježišu, Svätý Duch je chrámom ducha, naše telo sú chrámom ducha Svätého. Už sme spojení s Pánom, nie do takej úrovne, lebo Biblia hovorí, že potom poznáme tú veľkú úžas Boží. Ale keď si prijal Pána Ježiša Krista, ako keď Ježiš povedal Nikodémovi, musí sa narodiť znova. Tvoja duša ožíva, ktorá tiež bola určená pre zatratenie. Tvoja duša ožíva znova. Na kríži hovorí tomu Lotrovi, dnes budeš so mnou kde? V ráji. Dnes budeš so mnou v ráji. Kto? Jeho telo? Jeho telo stalo na kríži. Ale duša sa prenesla do ráji. Ale čo tí, ktorí neuverili v Pána Ježiša Krista? Čo tí? Kde sú teraz? Kde sú teraz? Biblia nám hovorí o boháčovi a Lazarovi. Boháč a Lazar. Keby som mal viacej miesta, aby som vám to vysvetlil. Boháč a Lazar. On bol v lone Abrahamovom a bolo mu dobre a on bol v utrpení a medzi nimi bola priepasť. Bratia, sestry, ja vám prečítam niekoľko veršov z Biblie a keď budeme mať spolu viacej času a sedie, tak si to naozaj potvrdíme. Toto je najdôležitejšie, moji zlatí. Človek duša nezumiera. Ty žiješ večne, preto prichádza Pán Ježiš Kristus a hovorí, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto verí v neho, čo? Nezahynul. Kde, moji bratia a sestry? Ale mal večný život. Ty, keď žiješ, tak smeruješ k smrti. Ale nemusíš smerovať duchovnú, duševnej smrti. My všetci smerujeme k telesnej smrti. Ale k duševnej smrti nemusíš smerovať. A to vtedy, keď si prijal Pána Ježiša Krista, čo sa hovorí znovu zrodenie. Dvakrát si sa narodil. Pretože Adam zhrešil, tak sme zomreli. Fyzicky, ale i naša duša smeruje do zatratenia. Ale keď sme prijali Pána Ježiša Krista, Pán Ježiš hovorí, ja som to skriesený. Ja vám to prečítam. A Ježiš je povedal, ja som skriesenie i život. Ten, kto verí vo mňa, aj keby zomrel, žiť budeš tam, u Boha, v nebesiach. Aj keby si zomrel, fyzicky môj priateľ, žiť budeš. Ale beda, ak Pána Ježiša Krista nepríjmeš, ak Ježiša Krista nepríjme, že je Boží syn, spasiteľ sveta, že jeho krv bola vyliata na kríže za tvoje hriechy, nemáš odpustenia svojich hriechov. A pretože si bol nájdený hriešný, si zatratený. Si zatratený. A viete, čo je smutné? Na veky. Kto sa dvakrát narodil,
raz zomiera. Toto počujeme, bratia, sestry, často, nie? Nepočujem sa, kto sa dvakrát narodil, raz zomiera. Je to biblicky potvrdené, je to biblicky podložené. Kto sa dvakrát narodil fyzicky a duchovne. Znovu zrodený. On mu vraví, nie do tela Nikodémus, nie do tela, to s telom nemá nič. Tu sa týka duše. Nikodémus, musíš sa narodiť znova a vtedy tvoja duša bude obnovená znovu s Bohom a pôjdeš do nebesia k Bohu. Čiže, kto sa dvakrát narodil, raz zomiera. Len tu fyzicky. Ale kto sa len raz narodil, dvakrát zomiera. Raz je každý z nás tu teraz. Raz sme sa narodili, sa pozrieme a vidíme, že žijeme. Raz sme sa narodili fyzicky. Duchovne sme sa narodili skrze nášho Pána Ježiša Krista. O tom nám majú hovoriť naše skutky, že ho milujeme a keď ho milujeme, tak ho poslúchame. A snažíme sa žiť podľa jeho slova. Narodenie. Dvakrát si sa, ak si sa raz narodil a nenarodil si sa duchovne, tak Biblia hovorí, že na tebou má moc tá druhá smrť. Druhá smrť? Tá druhá smrť hovorí o pekle. Ja vám len tak krátko si poviem niekoľko veršov. Adamovi všetci zomierajú, 1. Korintianom 15:21. Rimanom 5:12, skrze jedného vošiel hriech na všetkých. Duša, Marek 8:34-38. Čo osočí človeku, keby získal aj celý svet a svoju dušu by stratil? Ako je to dneska? Kde je tvoja duša? Kde je duša mnohých ľudí? Je zachránená Pánu Ježiši Kristu? Daniel hovorí, prebudený k žitku, že človek bude prebudený k večnému životu alebo k večnému zatrateniu. A teraz, bratia a sestry, to, čo aj brat Julko povedal, potešujte sa, veriaci, potešujte sa. I v čase pamiatky zosnulých a všetkých svätých. Potešujte sa. No ako sa môžeme potešiť pamiatke zosnulých? Keď tí naši milovaní nás predišli, keď zomreli, ako sa poteším? Potešujte sa tým, že sú vaše mená zapísané v nebesiach. Že sú vaše mená zapísané v nebesiach. Tým sa potešujte, keď pôjdete na cintorín. Tým sa potešujte, keď vás predišli vaši milí a keď vás predišli v Pánu Ježiši Kristu. Tým sa potešujte. Potešujte sa, čo hovorí Biblia o tom, že mŕtvi nás nepredíde, že my nepredídeme mŕtvych, ale že budeme v mihnutí oka skriesení. Spolu s nimi pôjdeme k Ježišovi. A ja vám musím prečítať, ako je to vážne. Ako je to vážne. A videl som tróny a posadali sa na ne a dal sa im súd a videl som i duše posti na nich pre svedectvo Ježišovo a pre slovo Božie, a ktorí sa neklaňali šelme ani jej obrazu a neprijali znamenia na svoje čelo ani na svoju ruku a ožili a kráľovali s Kristom 1000 rokov a ostatní mŕtvi neožili. Až sa dokoná 1000 rokov, to je to prvé vzkriesenie. To je to prvé vzkriesenie. Príde Pán Ježiš Kristus. Ostatní mŕtvi neožili. Až sa dokonať, to je blahoslavený a svätý, kto má diel na prvom skriesení. Na tými druhá smrť nemá moci. Ale budú kňazmi Boha a Krista a budú s ním kráľovať 1000 rokov. Nad nimi druhá smrť nemá moci. Preto veriaci človek zomiera iba raz. Bratia, sestry. Veriaci človek zomiera iba raz. Nad ním druhá smrť nemá moci. Prečo? Brat Julko nám hovoril, že my sa nemáme povyšovať, ani sa nemáme nič. Nad tými druhá smrť nemá moci. Viete čo? Prečo? Pretože to je v Kristovi.
Moja záchrana je v Kristovi. Ja sa ani nemôžem povyšovať, ani poukazovať na moje skutky, ani urobil som toto, urobil som toto, urobil som toto. A viete, čo je hrozné? Biblia píše, a videl som mŕtvych malých, veľkých, stojacích pred trónom Božím a otvorili sa knihy a otvorila sa aj iná kniha, to je kniha života. A mŕtvi boli súdení podľa toho, čo bolo napísané v knihách. A zase vás rýchlo, 13. verš, a more vydalo mŕtvych, ktorí boli v ňom, i smrť, i peklo dali mŕtvych, ktorí boli v nich a boli súdení, jeden každý podľa svojich skutkov. A smrť a peklo boli uvrhnuté do toho ohnivého jazera. To ohnivé jazero je tá druhá smrť. Hovoril som vám o jednej smrti. Tí, ktorí sú znovu zrodení v Pánu Ježíši Kristu, zomierajú len raz. A jestli niekto nebol nájdený v knihe života, bol uvrhnutý do ohnivého jazera a Biblia o ňom hovorí, to je tá druhá smrť. To je tá druhá smrť. A teraz potešujte sa navzájom. Keď pôjdete na cintoríny, budete si rozmýšľať o svojich milých, ktorí vás predišli a počuť hlas. A Boh zotrie každú slzu z ich očí a smrti už viacej nebude, ani žalosti, ani kriku, ani bolesti viacej nebude, lebo prvé veci pominuli. Všetko pominie. Pominie. Ale Božie slovo nikdy nepominie. A tak, bratia a sestry, už sa teším na štvrtok. Vo štvrtok budeme mať viacej času, a viacej času k týmto veciam si podložíme, ukážeme, že to môžeme túto schému urobiť opačne. A to na základe Božieho slova. Kde Biblia hovorí, boli sme pádom Adama, si nájdený hriešný. Kde Biblia hovorí, Nikodémus, vyzeráš, ty si ten najpobožnejší človek na zemi, knieža, ale potrebuješ sa znovu zrodiť, pobožnosť ti nepomôže. A keď si sa znovu zrodil, nad tebou tá druhá smrť nemá moci. A ideš k Otcovi, k Otcovi. Tak je to v Božom slove. Tak nech táto zvesť Božieho slova zaznieje. A ja verím, že táto zvesť je živá i vo vás. Tak to hovorí Božie slovo. A tak postaneme a budeme sa modliť. Náš nebeský Otče, ďakujeme ti za tvoje slovo. Ďakujeme ti, že není pred nami schované, ukryté a zakázané nám. Ďakujeme ti, Pane, že nie len my, ale každý človek môže otvoriť Bibliu a čítať ju a pozrieť sa, že to, čo som hovoril, či je to podľa tvojho slova. Hospodine, prosíme za mnohých ešte, ktorí nie sú znovu zrodení, ktorí neprijali teba ako svojho Pána Spasiteľa, tvojho Syna Pána Ježa Krista. Prosíme za ich spasenie. A my ďakujeme, Hospodine, že sme držaní v tvojej ruke, spečatení Duchom Svätým, a že ty hovoríš, Otče, nás povedieš a budeš pri nás až do konca. A za to ti chválime a ďakujeme. A tak nás i naďalej požehnaj, naďalej, Otče, i keď sa rozídeme. V mene Pána Ježa Krista za to ti ďakujeme. Amen. Amen. Tak to bol taký priebeh v krátkosti. Pradilko, ktorú piesem budeme spievať? 319, a prosím vás, zoberme túto pieseň ako našu spoločnú a moju osobnú modlitbu. Spievajme ju ako svoju modlitbu. Pane môj, prosiť a veriť ma už. Thank you.
postaneme, prosím vás, ukončíme modlitbou a požehnaním. Náš nebeský Otče, ďakujeme Ti za Tvoje slovo, že ho môžeme otvoriť. Hospodine, ďakujeme Ti za spasenie, ktoré máme v Pánu Ježiši Kristu. Ďakujeme Ti, nebeský Otče. A prosíme ťa, aby si nám dal schopnosť a silu a odvahu i okolo nás povedať, že človek sa musí znovu zrodiť, tak ako si to Ty povedal, Otče. A tak Ti za to ďakujeme, že si to všetko pripravil. A tak pomôž nám to, Hospodine, povedať i v našich rodinách, i však, kde pôjdeme. O to ťa prosíme. Amen. Požehnanie. A tak, moji milovaní, buďte pevní, nepohnutelní, rozhoňujúci sa vždycky v diele Pánovom, vediac, že vaša práca nie je márna v Pánovi. Amen.